Hej! Co tu chceš skladať? Ciment z mliečky! Hej, advokáto! Advokáto! Haló! Haló! Advokáto! Ivan! Hej! Či pána! Tam my, odkedy to boli naposledy, tak ste normálne nabytky poprerucovali. Ale pozamítať či mohol? No nech sa páči ďalej. No nazdar, advokáto, no jak? Serus. V televízore nič, futbal dneška nejde. Futbal, ten je vám doma každý deň. Olga rozhodkyňa a ja väčšine faulovaný. Nič, poďte si sadnúť, kým mám nedať červenú kasu. Tak ty šiaš fakt tak pod papuču. Tam my sa už na čisto budeme volať Ivko Papučka. Radšej o tom nerozprávajme. Tu mi radšej povedzte, prečo v taký nezvyčajný čas ste prišli ku mne? No, dobre. Ivan, dáš sebe? Či co? A kuriť môžeš? Aj. Nemôžeš poslať žene kolkovanú žiadosť. Tak. Nehutorím. No tak čuješ. Si musíme povedať jednu bardzo dôležitú vec. Si tu sám? Ako vidíš, som tu sám, mám už krásnych 5 minút ticha, mieru a pohody. Takže pani manželku nemáš doma, hej? Ale čo si, v záhrade klebete s priateľkami. No ale už asi čo skoro príde, bo už dlho bol pokoj. No, už sa dvíha viter. Už za chvíľu je tu. No, ešte ochladilo dajak. No tak, rýchlo, kým tu není, si musíme povedať tú bardzo dôležitú vec. No ale kebyže toto tvoja ministerka domácnosti doznala, tak tako sa môžeš zbaliť z veci a tu spás na tým krešom. Tak mi povedzte, o čo ide, konečne som tak zvedavý, no. Ale daj. No, naopak to máš. Čítaj. Štvrtý balík konsolidácie? Nie, obrať stranu. Tu, toto. Jaj. Veľká dedinská zábava v karčme u Bumbaleka? Kto písal? Co to písal? No a co? Ideš? No jasne, že neidem. Co? Ty nejdeš? Ty stranský, perší dedinský adjunkt. A ty nejdeš na valávskú zabavu. Šabice ľudia ukameňovali, že zo z ich peniežov žiješ a ani na zábavu neprídeš. No len sa to rozmýšli poriadne. Ale však vám sa to všetko ľahko povie. Natiahnete džínsy, dáte gel do vlasov a je to. Ale ja mám ženu. Viete, čo to znamená, keď má chlap ženu? A tá žena, tá potrebuje toaletu. Viete, čo to je? Ivánku, Leša, to není žiaden problém. Však u Bumbaleka aj toaletu. Nie toaletu, ale toaletu. To je nová kabelka, nové šaty, nový účes, nové topánky a tak ďalej a tak ďalej. A to len polka vyplaty fuč. Ale no však to sú len výhovorky. Čuješ, nevyvíš sa, ja poznám. Či co, musíš tam ísť aj s ňou? Presne, však poď sám. No, nie sám, však s nami budeš, no. Sám, bez Olgy? To v žiadnom prípade, v žiadnom prípade. Co? Zašeše od tebe prejavujú to tvoje podpapučnícke sklony. A ty co, nemáš ani štipku samostatnosti? Ešte tak dopadne, že ešte ten televízor si bude na diaľku zapínať. Ale jakže utorí o človeče, o ženče a na svoj bydný život popatriše. Zober sebe príklad. Oženiše a tako je to jak slučka na kark. Keho šleboda a voľnosť merží, najše ožení. Ale, živý príklad. Ivan, ty neznáš, jak še hutorí? Od ohňa, povodne a zlej ženy. Ochraňuj nás, Pane! Od každého podpapučníctva. Ochraňuj nás, Pane! Od každej zlej ženy. Ochraňuj nás, Pane! Pane, milostivo zhliadni na túto papuču a privedi ju k správnemu úču. Prosíme ťa, vyslíš nás. Ja, Ivanku,
Nezapomni na toto staré francúzske príslovie. Voulez-vous jouer ma chérie? Znáš, čo to znamená? Celý čas ťahá muž ženu za ruku a po svadbe žena muža za nos. Váľo, znáš si to? Co? Ja som si tak dúmal, No, že žena, to je jak božička. Božička. No, To jak? no to tak, že perše, že cešíš, že ju máš. A potom celý život len placíš, až do smrti. Tá, a co? Ešte aj po šmerci. Bo potom si budú všetky ľudia hutorec. Jo, jakú dobrú ženu si má. Ta čom si ju nesluchal? No, Tak. Ja sebe ženu nevežem, chod by mi ju v akcii z chladničku dávali. tá, ja si to mal minule skoro naopak. Naopak. No, jedna mi tak povedzela, že me tak miluje, že by ze mnou išla i do pekla. Znaš, čo som zrobil? Co? A som ju poslal peršu. Najzistu ti tam je ešte voľné miesto. Ty si riadny špekulant. Ale žena, to je jak mobil. Mobil. No? Lebo keď ju nemáš, tak si je smutno. No ale keď ju máš, tak celý život si len pípa, že dzeši, čomši, nacoši, kedy prídeš domov. A znáš, co je najhorší? Co? Keď jej do minúty neodpíšeš. To še môžeš zbaliť a spať na gauču. A potom to ešte to ten ich taký výraz. Znáš ten taký cichy. Co znamená, že už si mŕtvý? Len o tým ešte neznáš. Pravda. Žena si odpúšti všetko. Okrem toho, že máš pravdu. Ale zaš na druhej strane, keby bola taká, co vári, žehli, pere, je cicho a ešte še ju šmíva? Aby to nebola žena, ale je svatý duch za stiere. Amen, bratu! Ja si tu na toto miestu prisahám, že ešte neožením, kým je k tému láska, život alebo exekútor nedonúca. Ja še pridávam, bratu. A keby som ja takedy začal hutorec o ženeniu a bežiť takú panvicu alebo co, a takujem je z ňu trepky po hlave. Dohodnú to, bratu, dohodnú to. No však nemôžeme dopadnúť, jak ten tu náš Ivko Papučka. Hej, len sa tu smejte, robte si tu srandy, ale i na vás príde. Potom budete radi, keď vás žena vonku, smeti vonku vynie spustí. To sa my, bratu, ešte rozmyšlíme. Ale môže až jutra. Ivanku, ja si tak poviem. Posunče. Posunče, no. Kto tu je doma? No. Šídaj u nás. Sluchaj me. Žena, to nie sú hušle, že sebe na nej zabáviš a zavešíš tak na scénu. Žena to je jak kráva. Sluchaj. Hej. Keď je šťastná, tá si dá mlíko. No ale keď není šťastná, tá si kopne do brucha. A stonať pred ženiným komandom, že ešte musíš zdať i tých dvoch kamarátov, co ešte máš. To nie je nič pre mňa. Však Ivan, my sme jak chlopci, co še snažia dostať do divadla, ale tvoja žena má listky a nás nepúšti dnuka. A že by ja bol taký domáci väzeň a nemohnul ani na zabavu s kamarátami ísť, táto vera nie je nič atraktívne. Však to všetko skorej odstrašuje od toho ženenia, jak keby ku tému lakalo. No hej, ale vy tu všetko tak rozprávate, jak keby som ja nemohol ísť na tú zabavu. Prečo by som akože nemohol? Preco? Bo še bojíš vlastnej ženy. Presne tak, že bojíš, že dostaneš zaracha od vlastnej ženy. Povedal som vám, že to nie je pravda. Je už neskoro na to, aby si Olga zaobstarala účes a všetky tie ostatné veci okolo toho. To už je pase. Pase? Ale co? Kto povedal, že tam musíš ísť aj z ňu? A čuješ?
Môžeš ty ísť vlastne dať si bez povolenia svojej ženy. Ale sám na party bez svojej ženy? Však to by bolo neslušné. Neslušné, pýtam sa, šumne, jaká neslušnosť? Však keď sa takto spýta, že kde je tvoja žena, no tá povíš, ja neznám, že sebe nemá co obliec, alebo že ju boli zub, alebo že ju boli hlava, alebo ja neznám co, no. Ty si v výhovorkoch nájdeš len tak. Ivan, nevydumuj, ja poznám. A vlastne, kto by še pýtal na tvoju ženu? Ivan, však poď, zabavíme še. Posledný raz. Už nebudeš slúchať také, že Miláčik, poďme už domov. Už je neskoro ráno, stávame vyvenčiť psa. Alebo, Miláčik, ty sa mi vôbec nevenuješ. To čo ma už neľúbíš? Oj, chlapi, povedal som vám, že veľmi rád by som išiel s vami. Ale keby sa moja žena dozvedela o tom, že idem sám bez nej, určite by jej to bolo ľúto. Kemu to bude ľúto? No však Olge, mojej žene, určite by aj ona rada išla. Záž na toto nešťastnicu myšli. On sa fakt myšli, že Olga chce ísť na nejakú dedzinskú zabavu, hej? Ona chce ísť tak akurát dať na nakúpy, alebo na manikúru, a potom doma šedec zakúkať divokého aniela, nie tam, hej. Olga na zabavu. Čuješ, Ivan, fakt tam musíš ísť s ňu? Musí ona o tým znať? No jasné, že on to musí vedieť. Veď je to moja žena a tá musí vedieť o všetkom. Ha! A navyše, na zábavu sa treba aj nejak obliecť, ne? Kúkaj, jak vyzeráš. A moja žena má na starosti aj môj šatník. Čekaj. To ty mi akože chceš povedať, že ty ešte aj oblečenie dostávaš na prídel? No? V podstate. No, gotovo. Toto je ešte horšie, ako som sebe myšľal. Znáš co, bratu? Mal by si vyhľadať odbornú lekárskú pomoc. Tak. A znáte co? Mne teraz dá co napadlo. No to bude. Nie, perfektný nápad. Sluchajte. My trojo pôjdeme hnežka na tú dedzinskú zabavu v krojoch. Krojoch? Jasné, že to je perfektný nápad. Ja i tak mám svoj oblek vo čistiarni. Skorej založník. Ale no, Ivan, pôjdeme v krojoch, zabavíme sa. No co ty na to? No. Ivan. No dobre! Tak sa mi to páči. No vidíš. Zahrám sa raz na slobodného manžela. No však, my si len chceme kus spríjemniť ten tvoj smutný život. Inej tyranii. Oj, nechaj tak. Tu, poďme si radšej sadnúť a pripíme si na tú zabavu, nie? No, Katka, Áno. dones nám 3 poháriky a daj tej medicínky, ale nie to, čo ostalo od Vianoc. Nech akože tu niečo poriadne. Samozrejme. Paľo, co je? Ja už som prišiel na to, čom ten náš Ivan nechce ísť domu. Čom? Ja popaď. Keby ja som mal doma takú cicušku, tak tiež nikde neíde. Ivan, máš ti doma ale riadne ohnivú babu. No len dávaj bacha, bo toto jak za kikirikata raz dva budeš oštiť raňajky do postele. Tak hovoria tí, čo najviac proti ženám pindajú. No. A ešte budú prví, čo spadnú do chomuta. Nech sa páči. Či sa? Katka? Áno. Olga ešte v záhrade? Áno, s pani Sikorovou a Bradačovou klebete o tom, čo mal kto oblečené na nedeľnej svätej omši. Aspoň sa nenudí. Samé navštevy. A ty, slečna, ty máš tiež nejaké návštevy? A koho napríklad? No však napríklad nejakého švárneho, mladého a riečného mladenca. No, to taký tu ešte nebol. To tá ševera význam odpovedzi. Každá žena. A už je čo všetko. A tak ideme radšej. Tak, dáme si na tú našu zábavu.
Miluj národ pravdu, veď? No od ženok še chraň. No, ešte po jednom, nechlapi. Nie, nenalívaj, bo vypijem. Dosť, Nadej! No, musíme vypiť. No to na toto zabavu. Na zabavu. No daj ešte po jednom. Nie, už nenalívaj, bo domáca me bardzo rozpaľuje, a teda tvoja cicuška me už riadne rozpalila. No nič. A navyše už kúkam celé hodiny. Ten čas uceka čuje. My musíme ísť ešte všetko pripraviť, ale ty nezapomni. O hodinu ce čekáme. Nebojte sa, hodinku som u vás. Nezapomni za hodinu, si. A mne še tej noci normálne šnívalo o kvitkoch. Kvitko? Hej, co to znamená? To znamená radosť. A co som len z domu išiel ráno, vstúpil som do okna. Ja som chcel taký smrad v roboce. Takže ja dneška budem mať šťastie. Takže ja budem ten, co dneška vyhrá to 100 eur. Čo? Akých 100 eur? Ty co, si nečítal? Čo? No tu, popaď. No ukáž. Ty, Vojs, bude obdarený 100 eurami a šumným vencom. No, kamarát, tak ti prajem, aby si práve ty bol tým výhercom. Dal by pán Boh. Ďakujem, No, už kamarát. pusti, no. No, nezapomni. Za hodinu a ja ti za ten čas ešte zoženiem ten kroj. No, a nezapomni, slovo robí hopa. Dovidenia. Ajše. Hodinu som u vás, nebojte. To sú experti toto. No ale, čo poviem žene? Jak sa ja vyhovorím? Ľúbi ma zo srdca, zo zvyku, povrchne, málo, vôbec. Ľúbi ma zo srdca. Áno, ľúbi ma zo srdca, tak ako aj ja ho ľúbim. Láska plodí lásku, drahá moja. Ivanko, ty si tu? Myslela som si, že si zmysel do práce. Tu som čítal noviny. A prečo si neprišiel za nami do záhrady? Oj, veď vieš, nechcel som vás vyrušovať pri preberaní dôležitých ženských tém. A navyše, viem, že vy ženy si rady poklebetíte, keď ste sami. Oj, neklebetili sme o ničom takom, čo by si ty nemohol počuť. Bola tu Sikorová Bradačová a volali ma na dnešnú dedinskú zábavu. A oni idú? Áno, idú a pekne ma prosili, aby som išla ja. A čo si im povedala? No, najprv som povedala, že nemám šaty a že pozvánka prišla príliš neskoro. Ale potom mi povedali, že všetky baby idú v krojoch. Aj mám doma 3. Tak, Ivanko môj, poďme, prosím. Olinka, teraz? Veď už je neskoro. Nie je, stačí hodiť kroj na seba, nepotrebujem kadeničku ani pol dňa pred zrkadlom. Máme hodinu času. Ivanko, ty už ma neľubíš? Toto sú presne tie citovo-vyderácké reči, o ktorých hovoril Paľo. Olinka, máš za nejakú pochybnosť o mojej láske k tebe? Nemám, ale ak ma naozaj ľúbiš, tak dokážeš kvôli mne a kvôli našej láske urobiť určitý kompromis. To bude určite môj prvý. Tak Olinka, čo môžem pre teba urobiť? Ivanko, poďme na tú dnešnú zábavu. Prosím, urob to pre mňa. Olinka, veď teraz už je neskoro, všetko na poslednú chvíľu. Prečo? Tak veď už je neskoro, mala si sa skoro zhodnúť. A prečo by bolo neskoro? Ja som pripravená za 15 minút. No a ty sa len oblečieš. Ivanko, poďme, prosím. No, ono to vlastne nejde. Ja mám veľmi dôležité úradné rokovanie, úradné záležitosti, celé mesto ma čaká. Úradné záležitosti? Veď je večer a v noci predsa neuraduješ. No to nie, ale... Ale? Musím úradne odcestovať, áno, úradne odcestovať. Úradne odcestovať na noc? Nie na celú noc, drahá moja. Veď ja sa do polnoci vrátim, možno. Ale keď si mi nič nespomínal, že musíš odcestovať.
No tak, ja som dostal dôležitú správu, že sa koná to úradné rokovanie a že účasť na ňom je veľmi dôležitá a povinná a že sa tam budú riešiť a bude sa rokovať o veľmi, veľmi, veľmi dôležitých veciach. No nič, musím ísť. Katka! Áno, Dones mi prosím kabát, musím úradne odcestovať. Samozrejme. takže naozaj odchádzaš. Áno, drahá, musím. Povinnosť je povinnosť. No, ale veď zabal sa s Ruženou. U nej ti čas určite rýchlejšie zbehne. Nož, keď sa ináč nedá, pôjdem rúženie a s ňou mi večer rýchlejšie prejde. Aspoň si pozrieme nejaký romantický seriál a trochu poklebetíme. No, presne tak. Uži si to, nech ti zbehne večer a ja hneď prídem. No, s Bohom, anielik. S Bohom, šťastnú cestu. Ďakujem. A talár? Talár? No talár. Áno, talár, jasne. Zdá sa mi, že nás vzťah nejak chladne. Kedysi by kvôli mne vynechal aj 10 rokovaní. A teraz už ani jednu večeru nevie obetovať. Katka, Áno, dojde mi klopok a sako. samozrejme. Pečeme si knižku. Šťastie lásky je blažený sen, šťastný, kto prebúdza sa z neho s úsmevom spokojnosti. Avšak beda tomu, kto z neho precitne zo slzou sklamania. Nie, nebudem viac čítať, uviedol by ma to do pokušenia. Ale, čo tu máme? Pozvánka na dnešnú zábavu. Čo tu robí? Ivan ju čítal? Nech sa páči, ktorý si vezmete? Ktorýkoľvek, i ten je dobrý. Dobre, Katka, ja idem na návštevu po slečne Ružene. Ty máš na starosti dom. Keď všetko poupratuješ, zamkni a môžeš si zľahnuť. Ja sa pravdepodobne trošku zdržím, ale mám svoj kľúč, takže môžeš ísť spokojne spať. Dobre. A kto tu bol, keď máš tú fľašku a poháriky v ruke? No, Mišo a Paľo. Tí dvaja slobodní mladenci. A nevieš, čo tu prišli obsmrdať? No, pokiaľ som dobre počula, volali pána Stranského na dnešnú zábavu. A pán čo im povedal? Tak to už neviem, ako sa dohodli. Ach, chudák Ivan. Určite bolo ľúto, že sa nemôže ísť zabaviť. A ja som mu ešte na nervy brnkala. Keď sa vráti, tak sa mu ospravedlním a všetko napravím. Katka, ja idem. S Bohom, daj pozor. S Bohom. On by sa rád zabavil. On by sa rád zabavil, ona by sa rada zabavila a ono tiež by sa rado zabavilo. Len keby malo s kým. No, neviem, kto by už chcel len takú gadžuľu, ako som ja. To by sa musel stať zázrak, aby ma dnes niekto zobral na tú dedinskú zábavu. Bože, prosím, pošli mi niekoho, kto by ma dnes do sytosti vytancoval. No tak tomu hovorím rýchlosť. Je niekto doma? Dobrý večer, vítajte. Kto ste? No moje meno je Petr Orliak a vy ste? No ja som Katka. A nemusíš mi vykať, nie som až taká stará, no ako ti môžem pomôcť? No ja som súkromný detektív pani Terezy Jablonickej a hľadám tu istého Floriana Jablonického. Nebol tu náhodou? Súkromný detektív? Tak to vôbec neviem ani čo je. No nie, nebol tu. No a čo máš v tých škatuliach? Ale skoro som zabudol. Ani neviem, čo mi tá stará škatuľa do všetkých tých škatuľ naškatulila. Aká stará škatuľa? No predsa stará Jablonická, len mi povedala, že to mám doručiť Olge Jablonickej a že keď po ceste niečo rozbijem, tak by vlastnoručne vyškolbe to pár vlasy, čo mám ešte na hlave. Celú cestu to nesiem ako svätý obraz. Tak daj na to pozor, prosím ťa. Jaj, nepreháňaj, veď čo? No čo tu môže byť vôbec? Pána kráľa, chcem, aby som bol holavý. Aj, veď sa nič nestalo. Ja len dúfam, že tam neboli vajce alebo nejaký
kompot. No tak čo, no tak budeme mať večeru. Ale Vieš čo? stará mi z toho urobiť také hody, že si mesiac neposedím. Ale nemaľuj čerta na stenu, Petrik. No, dobre bude, všetko bude dobre, hlavne, že si už tu. A ty čo si mi taká naspidovaná, alebo čo? Čo si vydala v loterii? Joj, bodaj by. Vieš, Petrik, dnes je na dedine veľká zábava. A ja som teraz rozmýšľala, s kým by som na ňu išla. No a v tom si prišiel ty, Petrik. Tak čo, pôjdeš so mnou? Tak z tohto tvojho plánu naše spoločné ráno nebude. Prečo, Peter? Vieš, ako ja rada tancujem? No je mi ľúto, ale nemôžem. Pozri sem. Mám plný rozvrh prác od rána až do večera. Aj keď som bežal celú noc, nestihnem ani polovicu. A okrem toho, starý už je na ceste sem. Čo? Nemôžeš predsa odísť z domu. Aký starý? No predsa starý Jablonický, otec Olgy a manžel Terezy Jablonickej. Gotuľal sa za mnou, čo chvíľa je tu. No, človek sa teší. A znova nič. Škoda zábavy. Škoda. Ale ako sa hovorí, čo sa pokazí na jednej strane, vyrieši sa na druhej. Muž nemá srdca, ani lásky ku žene. Ale dobrá žena spraví muža. Teda, dobrého muža som chcel povedať. A nehnevaj sa na mňa, Katka. Veď ani čert nevie, čo Pán Boh dá. No všetci chlapi ste rovnakí, ako keby vás na jednom kopite robili. Katka, veď s dobrým dúškom je aj krivá cesta rovná. To je šmetánka. Čo si to povedal? A ja lenže, aké je to pekné, keď sa k tebe, Katka moja, môžem aspoň len pritúliť. Daj mi pokoj, ty falešný detektív. Peter, čo si to urobil? Sveta, Dorota, oroduj za nás. No, pozri sa, však sa to tu všetko. Čo si to urobil? No ja to upratovať nebudem. Ty si kradol. A ty si rozbila. No, Vyliala. keby si nemal namiesto mozgu spalenky kvostku, tak sa nič také nestane. Ja to upratovať nebudem. Ja tiež nie. A ja som predsa hosť. A hostia takéto veci nerobia. No, Ty si ma ako správneho hostia mala vinom ponúknuť a nie mi vyraziť fľašu z rúk. no ja to upratovať nebudem. Ja tiež nie. Peter, tu si ide. Rýchlo, opratuj, čo tam je? To isto bude starý. On ma tu nesmie Tu sa vidieť. schovaj sa. Ja som mal byť niekde inde. Však sa schovaj tam pod stôl. Nezmestím. Poď sem, rýchlo, A toto niekto malé vyrobil. Rýchlo, tu, poď. A ticho, až jak ti otvorím, vyjdeš. No čo sa tu deje? Dom otvorený, izba otvorená. Však tu by zhodil aj televízor odťahol a nikto by si nič nevšimol. Dobrý večer, pán Jablonický. Ó, dobrý večer, našu veselú Katru nám predsa nikto neukradol. Ach, kto by ma kradol, tak ten by ma dnes zobral a zajtra by ma hneď naspäť doniesol. Ale o tom potom, no a kdeže sú domáci? No pán Stranský musel urýchlene odcestovať a pani Stranská išla na besiedku k slečne Ružene. Zbehne po ňu? Nie, nechaj tak, aspoň ich prekvapím, keď sa vrátia. Tak si poďte sadnúť, nech sa páči. Tu si, Tu si radšej sadnem tam. Tu. Tu ja radšej sedím. No, jaj, pán Jablonický, pozrite Čo sa, sa tam deje, svetlo, Katka? vidíte? Tam Kde? horí, tam vzadu. Kde, Tam, Katka? pozrite sa. Tam, Ja nevidím do diaľky, tam, Katka. pozerajte, dajte si okuliare. Nie, nevidím nič. Tam. Niekto prišiel, pusti dvere. Nie, to sa vám len zdalo. Máte To bol- pokazené dvere. Asi to bol prievod, to si sadnite a ja vám doniesiem vínko. No tak donies, veď dobre vínko, samo sa núka. Čo to tu máme? Veľká dedinská zábava v krčme u Bumbaleka. Tak to som dobre prišiel. Tak, nech sa páči.
Výborné. No, len si dajte ešte. Och, nenalievaj, lebo vypijem, Ale Katka. ešte si dajte, len si dajte. Máme dosť v pivnici, nič sa nebojte. To viem, že máte tým peperička. No, Ale rád by som vedel, že či aj s tvojimi boskami si taká prajná ako s vínkom, čo? aj bosk, nie je ako víno, to sa nečapuje na poháre. No ale ja by som si ho kúpil a aj dobre zaplatil. No škoda, že ho na trhu nepredávajú. Hneď by som vám išla zjednať akciu. 3 bosky za 1 euro. No, ale, vy by ste mali najlepšie vedieť, ako je to s tými boskami, keďže ste ženatí. No jež, ako by som ti to vysvetlil. No. Staré bosky, to je jak neslaná polievka. Až mám tak striacha pri tom. Ale bosk od takej mladej cicušky. Z takých krásnych pišťakov, ako sú tie tvoje. To musí byť niečo delikátne, jo? Katka, čo? Haha, škoda, že ich kofy na námestí nepredávajú. Hneď by som aj išla iba kúpiť. Starému by išla kupovať od kofy a mladému Peťovi zadarmo rozdávaš. Čo myslíš, že ja neviem, že tu za tebou dolieza? No, ja sa na Petra hnevam. Hneváš? A to už prečo? Pretože dnes je na dedine veľká zábava a ja som si myslela, že ma na ňu Peter zoberie. A on ma poslal kade ľahšie. A ty by si chcel ísť za tú zábavu, hej? Áno, veľmi. Katka, Prosím. vieš udržať tajomstvo? Ako ryba, keď musím mlčať. Poviem ti pravdu, že ja som mal prísť až zajtra, ale čítal som o dnešnej dedinskej zábave v novinách. Tak som si povedal, že prídem, že mladí určite pôjdu, že sa k ním pripojím, no ale teraz zistujem, že pravda je úplne niekde inde. No, tak vy môžete ísť aj sám, ale ja musím ostať doma. Katka, Prosím. čo by si povedala na to, keby sme išli my dvaja spolu? Kto? Ako vy a ja? No? Ako vy a ja. Áno. Prosíte? A čo sa smeješ, Katka? To je vynikajúci nápad. Pozri sa, mňa tu nikto nepozná. No. No a ty tiež, keď si tú frizúru tak spravíš, že ťa nikto nebude poznať, tak sa zabavíme spolu non plus ultra extra plus. Aj, starý mi chce asi vojsť pod sukňu, ale risknem to. Pani Stránska si kúpila dnes nové šaty a ešte ich na sebe nemala. Tak určite ma v nich nikto nespozná. Tak teda, Katka, čo hovoríš na môj bravúrny nápad? Joj, samou radosťou som onemela. Za 5 minút som pripravená, a čo viac, elegantne vystrojená. Starý pán, vy ma tu len pekne počkajte, starý pán. Idem, tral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 a. Ste to počuli? Že starý pán. To mne tu ide ono do starých pánov nadávať, pretože jej chcem urobiť radosť. Starý. Čože starý? Ale Jari. A obzvlášť pri takých mladých lastovičkách, ako je tá naša Katka. Pri nej necítim žiadnu starobu. Pri nej sa cítim byť takým mladým. Takým veľmi mladým. Starý sa cítim len doma u svojej starej. Keď mi od rána do večera za ušami šomre. Však to také by vedela, že ja idem dnes na dedinskú zábavu. A ešte s kým? Tá by so mnou takú polku i čandra zatancovala, že by som toho mal na celý život dosť. Ale čo oko nevidí, to srdce nebolí. Prečo by som sa raz nemohol zahrať na slobodného manžela? Tak užij si, keď môžeš. Tak čo na to hovoríte? O Bože, daj mi silu, aby som nezhrešil priamo tu. Som pekná. Pekná Katka, však ty si nádherná, však mňa už teba aj stojí javosť na hlave. Katka, ty si taká pekná, však ja už som tak dlho nevidel pred sebou krásnu ženu.
Moja stará už chodí doma len v pletených svetroch. No, len žiadne sladké rečičky, starý pán. Ale Katka, nehovor mi furt, že starý pán, starý pán. To tak znie, ako keby som bol starý. No a? Ja mám len 69 rokov, takže som stále mladý, pekný a hlavne Katka, ja som stále schopný. Katka. No tak poďme mladenec, ideme na tú zábavu, poď. To sa mi páči, no tak teda poďme, aby nám všetko nevykryli. Poďme, ideme. Nedám pravdu. Pravda je vo víne. Ale až na spočku fľašky a nikto nezná poriť. Hej, Ivanko, ty si tu. No nie je to tu paráda. Tutaj kiedy newsy, hudba bawi, panienka zadarmo, a starstwo, kukajaha. Ešte i signál mi tu chytá. A nebolo by si smutno, keby si ostal doma na krešle. Máte pravdu, všetko je super, zabava, ako za starých čias. No len keď si spomeniem, to som oklamal svoju ženu, to nevinné stvorenie. Hneď ma prejde tu zabava. Že nevinné stvorenie. Rovno panienka Maria. Iva, ty si taká papuča. Ty si papuča, šitmej šľaposti. Idem na mesto meča, príjmeš vareku. Ty še nemôžeš bať svojej vlastnej ženy. Ale však ja sa nebojím vlastnej ženy. Ja len... Ty len patriš medzi tých, cože cítia najhorší vtedy, keďže iní cítia najlepší. A to je jedna z viacerých črtov typického domáceho podpapučníka. Iva, však tu máš všetko. Pokaja, hudba baví, šumné dzivky, cigaretko, pivo, palenka, co chceš? Sebe užívaj po tú chvíľu. Ale on še i tak tvária, keď mu včeli ulesený. Iva, však to ta tvoja žena, to je jak tvoj manažer. Celé tvoje myšlenie še krúci len kolo nej. Nemôžeš ti uveriť každému jej koketnému úsmevu. Lebo to znáš. To mnohé ženy še už majú len tak, znáš. Keby to svoje zubky ukázali. Hej, vy tu všetko viete najlepšie. Hotoví rodinní psychológovia. Celý čas sa mi tu smejete a kritizujete ma tu. Ale to prvý ohovára, ten sa prvý ožení. To sme my ešte rozmyšlíme. Ale môže až jutre. Ej, neožením všetkého, ale až na budúci, keď ja budem vedúci. Kvietky, kúpte si kvietky pre pekné dievky, lácno, tam kúpol kvetov, potvoríte dobrú vec. Hej, a čo je to tá dobrá vec? Moja peňaženka, ty ďaďu pekný. No a keďo stojí jeden kvet? Pre teba, Slavko, lácno dám, 2 € kus. A Evi? A pre mňa?
máš 5 cena. Trieli. Trieli, co však, ničo mi si povedal dva. Lebo ty máš väčšie srdce, aj väčšiu peňaženku. Vidím podľa to pánu. No a čekaj. Tu pre našeho Ivana mi si takého dala. Joj, ten sa dá jak kyslo tvári. Pre neho dám zľavu. Jeden kvietok, len euro, ale musí kúpiť aspoň 3. Normálne lepšia účtovníčka je z daňového úradu. No jasne, som kvietová ekonomka. A keď nechceme žiadne kvitky? Á, čo rezgáže, tá také pekná dievča ti ponúka kvet a ty nič? Tá daj aspoň peniaze na dobrú vec. Ale co je toto dobrá vec? Pre moju rodinu mám 8 detí a všetky chcú mobil. Daj na to. Pani Kerau, Co mi to dáva? ďakujem pekne. A môžem vám dať aj post gratis, ak by ste mali záujem. Ďakujeme, my to ešte ozveme. Aj tak by som sa darmo nedala. Stojí euro 30. To je normálne obchod roka toto. Že chlopi. Ona nás normálne napalila. To napalila, ale ona sa normálne porobila. Porobila? Ukáž Bugener. Veď, 10, 20... No a pejšatka No, Furt! Hej, ty počekaj! Však som si šatku dal! Či mi zapalila vydať! To je v poriadku. Ja tak neochápim! Idem za ňu! Toto je! Miloš, a ty tu nie sú jak svatý klub, proce, pozitív! Nechápem, prečo sa tu cítim tak divne. Ako by som bol na svadbe cudzieho človeka. Dúfam, že sa doma nič nestalo. A čo keď hej? Čo asi robí tá moja Olga? Určite ma čaká a ja sa tu zabávam poza jej chrbát. Už dávno by som bol na ceste domov. No to nemôžem povedať tým dvom expertom, veď zás by ma len vysmiali. Chcel povedať veľmi dôležitú vec. Výťažok z dnešnej akcie pôjde na dobrú vec. A to na opravu vodovodného potrubia v našej obci. A ešte jedna veľmi dôležitá vec. Stávil som sa tu s jedným chlapíkom, nebudem ho menovať, mohol by sa Andrej uraziť, že na dnešnú dedinskú zábavu príde minimálne 100 ľudí. On vravel, že to nie je možné. No ja som vravel, že určite áno. Tak sme dali stávku. Ten, kto prehrá, musí venovať do obecnej kasy 1000 eur. 1000 eur! Však ja 1000 eurovku ešte nikdy nemám. Grafične, ale kamarát už ju videl. Ale to ešte nie je všetko. Stému hosťovi musí venovať 100 eur, slávnostný veniec a kyticu rúží. No a samozrejme k tomu aj náležite pohostiť. No ale koľko nás je teraz vlastne? Teraz je nás presne 98, chlapci. Ešte dvaja a máme jackpot! To je
normálne nikdy by som nepovedal, že na takej dedinskej zábave sa tu viezí 100 ľudí. Však ja som ani na svojej svadbe nemal 100 ľudí. Co, ja nemal ani svadbu. No a poviem vám, množíme sa tu ako huby podaží, veď aj náš pán farár povedali, že ploďte a množte sa. Tak to dodržujme. Pravda, však mám ja mám 8 detí. To má pravdu. Lepšie na vieke ze nás to vecej. Ale mne najväčšiu radosť robí to, že sme tu dneška docáli nášho kamaráta Ivka Papučku. Poďme! Lepiej jedla kapustu, že by mala riť spustu. Aj, že by mala riť spustu. Aj. A to tu dvoju teraz hľadne. Hello. Hej, muzikanci! A teraz to tu majú! Ale ktorú? Ale to je znace, však tuto od tých cedzinov. Marankuči i Guriva, Dosta zdrava moja mila, Marankuči i Guriva, Prepačte, že vás zruším, že to je nálade, ale pred nami stojí nejaký obchodník. Volá sa Arpád Keresteš a pochádza z Nedele nad Bodrogom, alebo tak nejak. A čo tu chce? Alebo zo stredy. Tak nejako. A to tu chce? Vraj má nejaký fajnový tovar, ktorý musíte kúpiť. Tak neviem, mám ho pustiť dnu? Daj. Tak teda idem. To som teda. Stredy nad Bodrogom. Az én babám, a legszebbik kincsem, mert a nézését meg a járását, Keresztény, az Kedinek Bodroga. Predávam všetko, od ihla po traktor. Od kolbíka až po cintorín venec. Ako sa hovorí u nás, Keresztény elá mindent. Čo v preklade znamená, Keresztény predá aj vlastná svokra. Všetko mám, všetko predám. A najlepšie sa predáva to, čo nemám. Aby ste vedeli. No, čo to tu máme za tovar fajnový? Aha, takáto topánka fajnová. Testovaná v ťažkom terén. Co je ten ťažký terén? No predsa od jednej krčma po druhá. Jak pre teba
mať za 75 eur. No, a pre teba už mám skladom takáto maďaronská pálenka, barac pálenka. Pozri sa. To len sa nadýchneš a hneď tancuješ čardáša aj s vlastným tieňom. Pol litra, jak pre teba za 45 eur. Majde sa. No, a od tebe som počul, môj milý, pekný, krásny, že ty potrebuješ odborná pomoc. No, okrem fajnového tovaru poskytujem aj takáto lekárska pomoc. Pozri sa, tu mám teplové. Dobre, funguje. No. Počuj niečo. A teraz? Výhodne, takže ruky nie sú. No, a pozerám, že teplota je ideálna, izbová 22 stupňov. No, potom, mám tu niečo aj pre slečných. Pozrite sa. Takáto luxusná tefal, panvica, slečná. Pozrite, jak pre vás. Normálne to s tým môžete klepať rezne, ale môžete aj klepať manžel, keď príde neskoro domov. Nádherné, jak pre vás 82,29. No, a potom takáto bomba tu. Ale ja som myslel plynová voda. Keby niekto mu bola zima, alebo tak. No a potom ešte koho tu máme? Františka, pozri sa, pre teba tu mám takáto luxusná Los Arpados buňáva. S príchuťou vanilky, čili, cibule a česnaku. Fajnová, opáchaj. Pozri sa, normálne, jak pre teba 25 eur. Prajem si ďakujem, potom po vystúpeniu mi vráti, dobre? Ďakujem. No, a ešte vidím, že tam sa niekto hlási a ja si myslím, že on nechce chodiť do robota. Takže pre neho tu vieme vybaviť takúto luxusná cena. Úmrtný list vieme vypísať. On nemusel chodiť do robota, takže tu máme takýto úmrtný list. Kamarátska cena 129. Není problém. No, takže ešte raz. Jona pod Kivanom, drahá publikum, ctené dámy, vážení páni. Moje meno je Arpad Kiristej z Stredného Bojroga. A aby ste vedeli, tak ja proste predávam všetky možné tovary. Aj raňajky, aj obedy, aj večere. Aj šaty, aj trička, aj oleje. A dokonca tu mám aj takáto nabíjačka. Luxusná, tu mám akože pre teba technika nášho divadelného. Pozri sa. Valdiové zapojiť. No a vkúrime nabíjač. Tak ty máš z každého rožka cožka. Ale tak, no ja mám. Aj pre chlapa hračku, aj pre dieťa fľašku. To je čistý blázon. No jasne, pozri sa, slečna. Ešte k tej podvici mám takáto nádherná sukňa blúzka. Pozrite sa, za 70 eur. A v cene k tomu vám dám jak sa to volá, baňčuška. Ale to tu aktuálne nemáme s skladom. Takže, dneska objednáte, ráno vám sa boxe máte. A to je cena 30 eur navyše k tejto krásnej. Ale to vám hovorí, to ani cítiť nebudete. Hej, počúvaj ma ty onako. Rýchlo sa do tu prácaj, lebo to je môj rajón. No, ukáž, čo to predávaš. Tak takéto, neviem čo to je, by sa ani moja babka neobliekla. Čo, ale ja vám nerado temu skáčem, ale dobrá, šarmantná pani. Tu mám pravdu.
Taký tovar už dávno není v móde. A navyše za takú cenu? Nem, To by sa jako ten liter palenky museli dať. ale ešte nem, to sečuli by ma. To je najnovšia moda z komarňačského second handu, čiže? Keby to bolo zo živej gazely, naš to všetko vám zdaje. Ale urekeš fej, to je pekná nedutá hlava. Ale sa ti zdá, veď to bola vojna, infláciou. Ale veď vojna už dávno skončila, si obyčajný podvodník a klamár. Ale ešte nemaj, tebe sa zdá drahé. Pozri sa, takýto Louis Vuitton klobúčik pre teba mám. Tebe sa taký 95 € bez DPH. Zde nedostaneš, väčšieho ťahu. A šup! Ale hej! Vypijeme, ne? Dámy a páni, Slováci, Slovenky, Slováčatá, mám výborné správy. Náš Týho je už čo chvíľa tu. Všetci ho slávnostne privítajme. Pripravte veniec, kvety. No poďme, šup, všetci na svoje miesta. Ale pozor, moje kvety nie sú gratis. To chcem si zaplatiť aspoň 20 €. Toto je luxusná edícia, Made in Slovakia. Ty sa ale pekne postav tu. Všetko je pravené? No tak, kde je tá naša cigánka? Dagmar, Romula, kde si? Dagmar! Tu som, joj, ledva som stihla zaviazať, tu len ponáhľaj a peniaze nikde. Ruky ma pichajú od tých rúží. Ty sa postav tu, alebo radšej tu sa postav, dobre? Takto. Alebo radšej tu, takto. Tak. A keď príde ten náš host, tak mu dáš tento veniec a dáme dáš tieto kvety. Áno, rozumiela si? Pakajú v amore. Rozumiem, že nic sa neboj, všetko bude tip-top. No už sú tu, naši slávni hostia, poďte. Vítajte, ja sa volám Juraj Bumbalek a som majiteľ tejto krčmy. Reši vám, pán Bumbalek, ja som Florian Jablonický a toto je moja... Vaša dcera predsa, ako by nám z oka vypadla. Ako, nie dcera, no ona je moja... To vaša manželka predsa. No, dá sa tak povedať, ako. No, či už tak, alebo tak, ja vás srdečne vítam a vítajte na našej dedickej zábave. Tak si pekne sadnite, alebo niečo. A poviem jednu veľmi zaujímavú vec. Vašim príchodom pribudlo do obecnej kasy 1000 €. Čože, ja vám dávam 1000 €? Ale kdeže, pán Jablonický, veď sa ma takto. My sme sa tu s jedným chlapíkom stavili o 1000 €. On tvrdil, že na dnešnú zábavu nepríde viac ako 100 ľudí. No a ja som povedal, že určite áno. Tak sme dali stávku. A keďže ste ten host, tak získavate 100 €, veniec a kvety. A ešte k tomu samozrejme občerstvenie na účet porazeného. Tak vítajte u nás. No a tu je tých 100 €. A tu máte, pánko, veniec na krv, nech sa tu štíti ako zlatú reťazku. A pre slečku
sa páči, sadnite si a cíte sa tu ako doma. Nebojte sa. Ďakujeme. No čo povieš, Katka, pekne tu je, nie? No krásne, ako v nebi. Jaj, trafilo ma! Neboj sa, dievča, to len svetlo ťa oplaklo, ešte si stále na živé. No, tak čo? Ideme si zatancovať, keď už sme na tej zábave? Tak teda môžeme skúsiť. No tak, Viete, kto to je? Nie. Ty Hansa, hej? Však to je Florian Jablonický, tu me skrývaj. Florian Jablonický, otec mojej manželky. A ešte navyše s malou Katkou, s našou Kyšnou sa prišli žalovať inkognito. Katkou. Cicuška! Starý, ty to asi rozhýba z tú svoju osteo. To tu porozu. Hej, skôr dostal chuť na mladé mesko. No a ja na neho tak patrím, a to tu protezu barským alebo nezahrá. Keď sa toto jeho manželka dozvie, to bude taký škandál, že ani pásy roviny toto nezmestia do jedného čísla. O boha Olga, keď uvidí, že má na sebe nové šaty, to bude kriku. Joj, ale čuje. Však ty nebudeš sám pod krížom. Ver to pozitívne. Už ste tu trojo z jednej žily. Idem ja radšej, nech ma nespadajú. A my co? Vypijeme! A ja vám to tu pekne ozdobím, aby ste to cítili ako v krčme u cisára. Ups, to na šťastie, aby sa vám darilo. Ej, šikovná to pomocnička. Bez nej by tu ani kostička na stole neostala. No a keby ste mali nejaké to eurko pre slušné dievča, nepohnevala by som sa. Ty len tu pekne slúž a peňažky až potom dole. Aha, počúvajte ho, tak sa tvári, že keby si bol bohatý gažo a pritom si mi ani moje kvety nezaplatil. No tak my si radšej pripijeme na tých našich vzácnych hostí, na pána Jablonického a na jeho peknú manželku. Na zdravie, Na zdravie! Hej, Na zdravie! Prosím, páči sa, to je praska šunka vynikajúco extra trieda. Chutí vám? No vidíte, a bez vypľúvnu. Dáte ochutnať naše fajnové vinečko, výborné, silné, aj zuby vám vydenzifikuje. Ako sa cítite? Je všetko v poriadku? Máte všetko? Joj, pán Bumalka, či Bumbale, výborne sa cítime, priamo ako v nebi medzi všetkými týmito anielmi. Jogi, toto moja stará vedela, to už sa riadne paprčila. Stará? Ako stará? Teda stará, pán Bumalka, stará, ja som myslel stará tetka. No, stará tetka, oni vôbec nemá rada také dedinské zábavy. Ej, veru, sú také tetky, keď sa oni modlia, aj susedov pesa trasie. Presne, ona je presne taký typ. No ale ctená spoločnosť, dovolte mi, aby som povedal pár teplých slov. Že je teplý. Ďakujem vám aj v mene mojej, hej. A ubezpečujem vás, že neprší a že sme nezmokli. No a
Na zdravie! Nehľadom tých zdravých mužských očí, to je kladné jazero, v ktorom sama žena nachádza vždy to, čo si v nich uzrieť zažiada. Netušiac, že maluje sa mnou obraz túžby svojej. Radšej už viac nečítam, lebo mám mraziť pri myšlienke, že by všetci muži mali byť falošní a schopní zrady. Môj Ivan je určite iný. On ma nikdy neoklamal. Ale vonku už pomaly svita a jeho stále nie je doma, napriek tomu, že ma uisťoval, že do polnoci bude doma. A nechce sa mi veriť, že by to úradné rokovanie trvalo až do bieleho rána. Ale čo keď sa mu niečo stalo? Keby vedel, ako sa on strachuje, isto by sa ponáhľal. Zajsť už ide. Skriem sa mu a prekvapím ho. Konečne som doma. No, jak sa dostanem do spálne bez toho, aby si ma Olga všimla. No, tak by som sa možno aj tu vedel vyspať, ale keby ma Olga v tomto kroji takto ráno videla, to by bol hotový výsluch. A ten Drujo Paľo pokazil celý plán. Vyparil sa aj s kľúčom od jeho izby, kde som mal odložené oblečenie. No nič. Musím sa len nejako dostať do tej spálne. Olga? Ty nespíš? Celú noc som nespala. Každú hodinu som ťa čakala. A keď si neprišiel, bála som sa, že sa ti niečo vážne stalo. Ale nie. Nič vážne sa mi nestalo. Ale zdá sa mi nejaký iný. Ani si ma nekrytal tak ako obvykle. Ivan, to ako vyzeráš? Ivan, veď ty si mokrý. Ty máš na sebe kroj? Ty a krojíš? No, ja neviem povedať, prečo mám ten kroj na sebe. A teraz som blíti. Svetý Boží, príďte na Ivan Franský, poďte povedz, čo sa stalo. Taký si vystrašený, ako keby si smrtku videl. Tak možno aj vidím. Nič, Olga, ja ti to všetko vysvetlím, no len nerob hneď paniku. Malá nehoda. Nehoda? Aká nehoda? Preboha, treba volať pomoc. Ja som vedel, že je niečo nie v poriadku. Ja som vedel, že ma ten môj 7. zmysel neklamal. Olga, nepreháňaj hneď. Ja ti to idem všetko teraz vysvetliť. No. Keď sme boli na tom rokovaní, tak môj kolega omylom oblial kávou a z hodou náhod bola na tom rokovaní aj vedúca folklórneho súboru Kurimian a predstavoval nové kroje. Som vlastne, ten kroj som od nej hneď aj kúpil. No. A aby toho nebolo málo, že som taký mokrý, no, tak vieš, keď som šiel domov, tak ma taký prudký lejak zastihol, že som celý do nitky zmokol. Keď mi toto uverí. Takže mi chceš tvrdiť, že na úradnom rokovaní bola nejaká vedúca folklórneho súboru? No, tak nejak to bolo, hej.
A okrem toho mi chceš tvrdiť, že si cestou domov zmokol. Vysvetlí mi, ako si mohol zmoknúť, keď noci vôbec nepršalo. Bola krásna jasná noc, a to viem veľmi dobre, pretože kým som ťa čakala a kým si ty kúpal svoj nový kroj, tak ja som pozerala meteorický roj. Meteorický roj. Ty vieš, drahá, čo to znamená? Samozrejme, že viem. Veď tak, ako sa roja včely, no tak sa roja meteority. To je jednoduché. A ktorý konkrétne meteorický roj si pozorovala? Prvé zejty. Čítal som o nich v novinách. Ale doma to tu neskúšaš. Teraz povedám ja teba, nie ty mňa. Ešte stále sme nevysvetlili tvoje záhadné zmoknutie a tvoj divnejší kroj. Takže očakávam vysvetlenie. S tým krojom to samozrejme čistá pravda. No, ale keď som teda šiel domov, tak som stretol nejakú rómskú obchodníčku a tá mi ponúkala kyticu kvetov pre svoju polovičku. No a ja som si povedal, že prečo na hojkaše. Tak to ti tak akurát verím. To ešte stále nevysvetľuje, prečo si prišiel domov mokrý. No, ja som zmokol bez dažďa? Ja som zmokol, ale bez dažďa. Tak komu fakt nevysvetľuje. No, ale aby som sa vrátil k tej obchodníčke, no, tak to s ňou malo aj pokračovanie. Aké pokračovanie? Ty si s ňou niečo mal. Tie verše, ktoré som čítal, nie, boli úplne pravde. Všetci muži ste rovnakí. No ale Olga, nerob hneď paniku, no. Ja ti to všetko vysvetlím, len proste počúvaj ma. No, hovor. Tak tá obchodníčka ma pozvala ešte na ochutnávku jej nového vína, že teraz nejaké robila, no. A tak ja som to pozvanie samozrejme zo slušnosti prijal, no. Ale keď už si vypila, tak začala byť taká nejaká príliš osobná, tak som sa začal od nej vzdiaľovať a som sa tak potkol a som začal v súde plnom vody. Preboha, keď sa mal v tom stude vode utopiť. A kde mám tú kyticu? Čo si mi o nej kúpil? Tá kytica, tam sa celá rozmočila v tom súde plnom vody. No hej, ty si taký šikovný, že si ťa aj súd nájde. No, tak. Takže zhrníme si to. Kolega ťa v práci oblial kávou, ty si kúpil kroj a domov si prišiel moky, lebo si vraj spadol do súda s vodom. Ivanko, na teba mi príde takýto sled udalosti až príliš divný. Ale človek nikdy nevie, kedy sa mu môže niečo prihodiť, alebo postihne nejaká tá nehoda, ako si ju ty nazval. Á, nechajme to teraz tak. Choď si radšej trochu ľahnúť a potom sa ešte raz o tom porozprávame. Olga, ty si tá najlepšia žena na svete. No, choď už. No. Ja som vedela. Ja som vedela, že ma ten môj 7. zmysel neklamal. A 8. mi práve hovorí, že Ivan mi klamal. A nech si nemyslí, že to nechám len tak. Tebe som sa cítil od 30 rokov. Ty si taká pekná, nemáš cechu na mňa. Už to, chlapskej ísť. A poďme si odčítovať. Nie, už ideme do Ostrovských film, ako nás zobudíme celý dom a bude nám zle. Najlepšia dedinská zabava na ešte kedy bol.
Hajec, Katka moja, keď sa tak na teba pozerám. Stala by si za chvíľu. Z Novošťovskej listy, lebo pani Stránska a pán Stránsky sa zobudí. Poďte. Jaký Poďte, pani, už. ja som tu fan. Pozriam, aj ma ovenčili doma, aj 100 € mi dali. Keby toto moja stará vedela, tá by sa riadne paprčila. Poďte, lebo už pani Stránska sa Aha, už ma spomína to tá stará harmonia jedna. Ale Frigu ti ukáže, Frigu, ty si neukáže. Aj tebe, Katka, všetko ukáže. Katka moja, ty mi nechceš na čo ukázať. doma nebude. Poďte, ideme, lebo vaša pani sa zobudí a potom bude zle. Moja pani, moja stará, moja Áno, vaša manželka vás prišla prekvapiť. Katka zachránila. Poďte, Dajte mi cerka, jak moju starú. dobre, Čo zbiera na muža? Zdalo sa mi, ako keby tu niekto kričal. Ale veď tu nikto nie je. Isto to bolo na ulici. Musím zabezpečiť, aby v dome ostalo aj naďalej také ticho, že by sa chudák Ivan mohol vyspať. Zasa, kto si zvoní? Určite to bude poštávka. A Katka? Tá ešte spí? Veď už mala byť dávno hore. Katka! Katka! No to spí ako drevo. No čo mám robiť? Pôjdem otvoriť sama. Ale čo keď to bude nejaký zlodej? No čo len mám ja robiť? No, aspoň. Juj. Cicuška! Daj Božovi, že by žena neznala. Akože tašku mu daj. No, ako, jak to mám dať pánovi Stranskému, že by to pani Stránska nevidela? Vôbec neviem ako. Čo je to, Katka? Dobré ránko, nič. Dobré ránko, ako ste sa vyspali? Ani sa ma nepýtaj. Celú noc som nemohla spať. Takže ma nehnevala? No ani ja som nemohla spať. Celú noc ma budili tie zvuky z tej zábavy. No, bola to dlhá a navyše aj dosť záhadná noc. Záhadná? A prečo záhadná? Čo tu skrýva za chrbtom? Ešte prešli 2 hodiny, odkedy sa môj muž vrátil domov a mám tu ďalšiu záhadu. Teraz mi povedz, čo to má za chrbtom? No, ja to mám odozdať pánovi Stranskému. Pán Stranský teraz spí, polož to tu na stolik. Ale ten, kto to doniesol, povedal, že vy to nesmiete, respektíve nemôžete vidieť. Čože? Prečo? Keď to patrí môjmu mužovi, automaticky to patrí mne. A keď to on môže, tak ja nie, že môže, ale musím vidieť. Je ti to jasné? Sme manželia a nemáme pred sebou žiadne tajomstvá. Kto to doniesol? No, nepoznala som ho, ale razilo z neho na kilometr. Ale veď to je predsa Ivanova taška. A v tej taške budú tie špinavé a mokré veci, o ktorých mi rozprával. A to by som nemala, či nesmiela vidieť, veď to je nasmiech. Ja neviem, čo v tom je. No, treba tú tašku čo najskôr otvoriť, veci dať vyprať, vyschnúť a navyše budú pokrčené, bude treba vyženiť. Máš to na starosti? Samozrejme, hneď sa do toho pustím. No, to som chcela počuť. No. No, ale je mi divné, že tie veci nie sú ani mokné, ani špinavé, ale vyzerajú, ako keby práve šťastia nevyšli. O, to je nejaký list. Kamarát môj, prepáč,
že som ti šľohol kľúč a nechal ťa v kroji ako pokorného bezdomovca. Dúfam, že nebanuješ, že si išiel. Jediné riziko je, že sa to dozvie tvoja pani manželka. No ale čo, ty si advokát, zaklincuješ to paragrafom, vyťahneš nejaký právnický trik a budeš mať doma pokoj, alebo aspoň tú menšinu kúrku. Servus, tvoj večný vinný Páľo Straka. Tak asi pán Stranský bol na tej zábave. A keď ten ma tam videl, tak je so mnou koniec. Môžem si rovno báliť kufr. Katka, radšej robiť raňajky. Samozrejme idem. Až teraz sa mi otvárajú oči. Už všetkému chápem. Klamal ma. Jeho údajne úradné rokovanie bola obyčajná zámienka. So mnou ísť nechcel, vraj ma dôležitú prácu a pritom sa radšej zabával ako nejaký večný mladenec. Oklamal ma ako takú chuderu a to som si myslel, že jediná konkurencia v manželstve bude futbal v štelke. Olga, ty plačeš? Niečo plačeš, čo sa stalo? Vieš, až teraz som si naplno uvedomila, aké strašné nešťastie sa mohlo stať. A predstava, že ťa posíla taká vážna nehoda ma úplne dorazila. A preto sa neviem ubraniť. No ale vidíš, nič vážne sa mi nestalo a všetko je v poriadku. Akože by nestalo? Byť obľatý horúcou kávou, nemať si čo na seba obliesť. A navyše ti hrozil utopenie 50 litrov v stude. Veď to je niečo strašné. No hej, ale chvála Bohu sa mi nič nestalo. Som čerstvý a zdravý ako rybička. A k tomu nejaký chlap. Rybička, hej? Len aby si nebol kapot, čo skočí na každú návnadu. I ja som celá rozrušená tvojim nočným dobrodružstvom a o tom, aký si ty chlap, dá sa tiež polemizovať. No veď Olga, ty si môj aniel. Aniel, ja dám takého aniela. Tvoj aniel sa práve zmenil na sudkyňu. A ty, môj drahý, si obyčajný klamár, falošník a zradca. Nie, ty si teraz padlý aniel. Čo? Olinka, toto má čo znamená toto? Znamená to, že ako som ťa predtým vrelo milovala, tak ťa teraz nenávidím a pohrdám tebou. Olita, prečo? Čo sa stalo? Lebo so mnou si na zábavu nechcel ísť, vraj máš dôležitú prácu a pritom sa radšej zabával ako nejaký večný mladenec. Olinka, ale veď never tomu. A verím, tuto máš černé na biel, celý čas si ma bohapusto klamal. Tak čo, advokáti, čo mi teraz na to odpovieš? Teraz si už nepomôže žiaden paragraf. Priznávam. Všetko priznávam. Kamaráti sa mi smiali, že som pod papučou a ja hlúpy som im chcel dokázať opak. Olinka, odpust mi to, prosím. Ale, Lari, Fari, samé výhovorky. To som si od teba fakt nezaslúžila. I ja som celý čas žila v tom, aké je naše manželstvo krásne, úprimné, plné lásky, ktorého piliem je dôvera. Ale teraz som prišla na to, všetko je to klam. Je to obyčajné klamstvo. A ja najmä hlúpa hlus, som ti všetko zhlúpla i z naviakov. Olinka, prosím, never tomu, počkaj, ti to vysvetlím. Toto si len tak ľahko nevyžehlím. Počkaj. Veď na tej zábave bol aj môj perverzný svokor. S našou mladou Katkou. No, tak tá jeho manželka, keď zistí, že on sa zabával poza jej chrbát, a navyše s takou mladou Katkou, tá ho vyškolí ešte horšie ako Olga mňa teraz. Tak príde na psa mraz. Na starého psa mraz. Plač je vždy verná. Noviny len tak neodchádzajú do kuchyne. Dobré ránko prajem. Ale no dobré ránko, Katka. Dobré ránko. Ako
sme sa vyspali. Nebudila ťa náhodou hudba z tunajšej dedinskej zábavy v noci? Nie, ja som spala ako bundáč. A náhodou sa ti nesnívalo, že si bola na tunajšej zábave, že si tancovala s mladými partnermi, lebo tvoj tanečný partner bol trochu senilný, a že si vyhrala kyticu kvetov a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. No, viete, ja v noci vždy chrápem. No a to vytvára zvukové vlny, ktoré potom nemôžu vytvárať sny, nie? A zda nič sa mi nesnilo. No jasné, hlavne, že seba sám počuješ chrápať. No a náhodou si nebola námesačná a nepriviedlo ťa to na tunajšiu zábavu? Určite nie, to je vylúčené. OK, dobre, nechajme to tak. Ale vidím, že šálku si prinesla pre moju manželku, čo? Prines aj pre moju manželku. Pani Stranská povedala, že s vami raňakovať nebude. Prines aj pre moju manželku, ďakujem. Katka, povedal som ti, že nebudem raňakovať. Rozumela si? Ale ja som jej to nedovolil. Láska, pretože bez teba mi raňajky nekončia. Katka, podaj mi prosím ťa cukor. Samozrejme. Nech sa páči, drahá. Ale ja som prosila Katku, nie švárneho mládenca. Katka, podaj mi prosím ťa pečivo. Áno, samozrejme. Nech sa páči, láska, ponúkni sa. Katka, podaj mi to pečivo ty. Áno, mne totiž od pána advokáta nejako nechutí. Samozrejme, pani. Nech sa páči. Ďakujem. A čo si nejaká nedobrá káva, Olinka? Nepodaj mi prosím cukor. Katka, Toto už je toho dosť. Nech sa páči. Riadne oheň na streche. Asi budem musieť začať hasiť. Alebo radšej prileje olej do ohňa. Ale no dobré ránko, panodesko. Už sme sa nevedeli dočkať, keď prídete. No, vítajte. si prišiel. Ešte včera večer, dcerka moja. Ešte včera? A prečo to nič neviem? Ja veľmi dobre viem prečo. Teda včera večer. Dnes ráno som prišiel, keď ty taký že neviem, aký je dnes deň. Dnes ráno som prišiel, ale všetci ste ešte spali, iba Katka bola hore a rovno ma odviedla do hostovských dňov. Je tak? Tak. Katka, a prečo si mu o tom nič nepovedala? Tak môj otec príde k nám domov a ja sa to dozviem ako posledná. Olga, nekrič na ňu, to ja som jej povedal, aby vám nič nehovorila, pretože som vás chcel prekvapiť. No a teraz, keď vidím, ako priam zvršíte radosťou. A mama, ako sa má? Prečo prišla aj ona? Mama sa má dobre, až príliš dobre by som povedal. No ale nemohla prísť, lebo dnes majú jedno veľmi dôležité stretnutie v stacionári. Ohľadom nového pána farára v dedine. Ale dávam vás všetkých srdečne pozdravovať. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne, no. Katka, podám prosím ťa otcovi kávu. No, poďme si tam sadnúť, dačo porozprávame, sa trošku najmä niečo naranejkujeme, nie? Čo si dáte? Ale ešte, včera mi asi dačo nesadnú. Tak ma bolí brucho, aj hlava, dobre, že nejde praslivoť.
dám si radšej len tú kávu. No. Ale čo budeme o mne sa rozprávať? Veď radšej vy mi povedzte, že ako sa máte, čo robíte. No ale keď tak na vás pozerám, to asi nie príliš dobre. Každý na samotke. Čo? Čakajte, kým vám kocu slaninu kradne, čo? Ach, ja som taká nešťastná. Nešťastná! Po 3 mesiacoch manželstva a to ešte manželstva z lásky. Dcerka moja, ja som sa s tou starou, teda svojou mamou, som sa ženil kvôli vašej politike. A pozri, jak sa máme radi. A vy tu už po 3 mesiacoch idete ukončovať manželstvo. Ja keby som sa teraz ženil, tak medové týždne by mene 3 týždeň, ale celý rok. Vy tu už idete ukončovať manželstvo. Ty čo, Začko? Jak sa máš? Jak sa držíš? Ja dobre, to len Olinka je nejaká bars citlivá. Za každú maličko sa mi urazí. No. Maličkosť? To je maličkosť podľa teba. Keď žena pekne prosí svojho muža, aby ju zobral do spoločnosti a on sa vyhovorí na dôležitú prácu, ktorú vraj nemôže odložiť. A namiesto toho ide so svojimi stupidnými kamarátmi na zábavu, aj tam máš do bieleho rana. Ty si zrvený, ty o ňom rozprávaš. Presne. Dobrý, verný manžel. Ja som celú noc od strachu nespala, že sa mu niečo vážne stalo. A on si príde ako víťaz domov v šariskom kroji zo zábavy. Ide sa, ty si zrvený, kroji zo zábavy. Presne tak. A to ešte stále nie je všetko. Keď som sa ho pýtala, ako k tomu kroju prišiel, tak mi povedal, že ho kúpil na úradnom rokovaní a navyše domov prišiel mokrý, lebo vraj spadol do súda s vodou. Všetko je to klamstvo. Celý čas sa zabáva ako slobodný ženi. Že Ivanko, malošník jeden. Ty si zrvený, celú noc sa po mladenecky zabávalo. No tak tomu pristaveru zavidím. No ale čo, ty, nechce sa dajak obhajiť, alebo čo? Priznávam, všetko priznávam a som už aj priznal. Prvý a posledný krát som niečo také urobil. Ja som tiež toto z mojej starej furt hovoril. Svoju chybu som už uznal. Kamaráti sa mi posmievali, že som pod papučou a ja som im chcel dokázať opak. Tá papuča, to by som tak kde počul. A aby som im dokázal, že to nie je pravda, tak som išiel na zábavu bez svojej ženy. Som len človek a každý robí chyby. Tak čo, teraz ma súďte, alebo mi odpustíte. Aha, takže sa chcel zahrať na slobodného manžela, čo? Zakázané ovocie ľudí najlepšie. Olinka, neodsudzuj ma nespravodlivo a hlavne ma nesúď prísne. Ak je taká hrá sloboda, tak si ju maj. Ja sa vrátim k otcovi. Oj, milión hrmení! No tak, toto už je zle. Tu už ideš do tvojho. Počúvaj, Zaďko. Ty si ináč rozumný muž, ale každý občas spraví nejakú somarinu. Teraz ti poviem jednu veľmi dôležitú vec. Zapamätaj si to. Keď si raz ženatý, už nie si slobodný. A kto sa hrá na slobodného manžela, tak klame a zavádza svoju ženu a je hriešnikom. A teraz aj ty si taký hriešnik. Aký hriešnik? Veď môj hriech spočíva len v tom, že som si zaspieval pri pohľadiku s mojimi kamarátmi. Ale boli tam aj väčší hriešnici. Takí, čo nechali svoje ženy doma a zobrali si vlastné chyžné a pipleny. Ty si podľa mňa zaslúžia väčšiu pokutu než ja. Či nie tak, otecko? Ako sa vraví. Nesúďte, aby ste neboli súdení. Že, pán otecko? Pachuľuk jeden. Určite ma videl na tej zábave. Starý si myslel, že nám tu bude kázať o morálnych zásadách, no sa kus prerátal. Zle by bolo, keď som sa prezradil. Musím nejako otočiť hru.
Olga, vieš, ja som si teraz uvedomil, že Ivan ešte vôbec nie je z tých najlepších. Tam bude oveľa horší. Žiadne manželstvo nie je bez chyby. No tak mu jednoducho odpust, no a čo? Raz spravil chybu. Olinka, už sa to nikdy nestane, bolo to moje prvé a posledné zabávanie. Každý hriech musí mať svoju pokutu. Máš pravdu, Olga. Ja by som o jednej pokute vedel. Muž, ktorý po 3 mesiacoch manželstva takto hanebne oklame svoju ženu, tak si prinajmenšom zaslúži taký trest, že na kolenách odprosí svoju manželku o odpustenie. Olinka, prepáč mi, že som ti klamal. Už to nikdy viac nespravím. Ivanko môj, No vidíte! To je vaše! Vy sa veru dali. No, poďme spolu skladať to aj predsa, nie? No. Sa páči, Olga? Katka? No, ale dones nám aj niečo sladkého. Nech si posladíme naše trpké životy. No. odteraz už budeme raňajkovať všetci spoločne. Aspoň budem mať oči na vás obidvoch, aby sa mi tu už nikto nevykrúcal. No Olga, keď ty budeš na nás dozerať, tak nám bude chutiť najlepšie. No tak pozerám, to u vás je ráno jak kde majú mak. Káva, koláče, víko k tomu ešte. Takto sa ma začína deň. Otecko, to nie je jarmo, ale rodina. A v rodine má byť poriadok. Hej, dcerka moja, ty by si aj generál dal. Janku, ja som si vždy hovoril, že múdry muž musí mať doma vždy posledné slovo. Vieš, aké to je? No aké? Áno, drahá, vykoná. Aspoň niečo o detstvu sa ešte vieme zhodnúť. Oj, dcerka moja, nezabúdaj, že aj ty si raz žena. A ženy síce rady veria, ale ešte radšej sú, keď majú koho komandovať. No tak, Ivanku, čo nám ostáva? Pripíme si na poslušnosť mužov. Viete, ja som vždy hovoril, že manželstvo je hlavne o dôvere, ale aj o tom, že... Už som zabudol. Tak, pripíme si na naše podobrejnie s Ivankom. A na našu lásku, Olga. No tak na vašu lásku a nech vám to vydrží až do ďalšej dedinskej zábavy. Takže to je ty starý klípy. Nemám ešte stretnutie v stacionári. Už prišiel ten raz na psa. Terka, ty čo tu robíš? Ty si tu? A prečo si pomerávaš takú dlhú cestu sem? Že ty máš ešte tú drzosť spýtať sa ma, že čo tu robím? Však len počkaj, keď prídeme domov. Zrmažem ťa jak hada! Kde si bol túto noc? Tak kde by som bol? Však tu som bol doma u nich, kde by som? Tu som bol! Tu! Ty starý kocu, by ti nevedel! A toto? Ako mi to vysvetlíš? Ha? Čo je to? O všetci svätí, ktorí krídla máte a po vetri lietate, vysloboďte ma z moci mojej ženy. Páne, ty dobre vieš, že milujem svoju ženu, ale keď ty ju miluješ viac, Všetkých svetých volať, koľko len chceš. Aj tak predo mnou neutečieš. Kartične v tom hraje a teraz svetých na pomoc volá. Hanbi sa jak pes, keď ho to zimnou vodou oblejú. Povie, že ide k dcere na návštevu a on si ide na bál a ešte s akousi vyfintenou čúzou. Vieš čo, Florian? Čím si starší, menej počúvaš svoju ženu a tým viac tú svoju papuľu. A to sa mi nepáči.
Otec, to nemyslíš vážne. Aj ty si bol včera na zabave. Pravda, že bol? A ešte s takou si mladou sajsou. Peknú hambu robíš mne aj celej našej rodine, ty rešeto staré. A kde je tých 100 eur? Okamžite ich odovzdaj do strany. Ja ich nemám ich. Nemáš? Takže ich má tá tvoja nová cúľka, Starý stupnička. Len počkaj, ty zalepník jeden. Svetého by si oklamal, len aby si mohol zatancovať bez svojej ženy. Ale ešte ma budeš prosiť, aby som na ďalšiu zábavu išla s tebou. Od ohňa, povodne a zlej ženy, ochraňuj nás, Pane. To som už tak nepočul. Ale ja tomu celú vôbec nerozumiem. Cerka, ti to vysvetlí. Ja jej to vysvetlím. Nuž, veď sa ma takto. Tuto môj úžasný pán manžel, mimochodom tvoj otec, povedal, že ide k vám na návštevu. Lenže to bola iba zámienka, pretože starý cap sa rozhodol, že on pôjde na zábavu. A aby nešiel sám, tak si so sebou navalil nejaké mladé dievča a s ňou vyšiel medzi všetkých tých ľudí. Tak aha. Ale to nie je všetko. Oni mu dali ešte aj odmenu 100 eur. Aby toho nebolo málo, tak oni ho s tou piplenou ešte aj odfotili. Všetko je to tu zdokumentované. Však to teraz budeme v stacionári 2 mesiace len toto riešiť. A ty? Pozri sa na seba, jak vyzeráš s tým vencom. Jak baran pred potravou. Nerozklikujte sa tak hneď. Nemusí o tom vedieť celá dedina. A navyše, keď tam bola Diska, tak určite už o tom všetci vedia. Diska, to je nejaká ďalšia žena? Nie, to je dedinská informačná služba. Keď tam boli aj ty, tak určite už pán farár bude zajtra o tom na kázni rozprávať. No, ale však treba povedať, že otec samozrejme pochybil. No ale boli tam aj iní, ktorí sklamali ešte viac. Preto, ako váš jediný a zároveň najobľúbenejší, zať vás prosím, aby ste dali otcovi ešte jednu šancu. Máma, odpustnú. A ja som dala Ivanovi druhú šancu. On nie je hoden odpustenia, ale zatratenia. Za každý hriech sa píka a preto si to všetko pekne vytrpí. No samozrejme, každý hriech si zaslúži svoju pokutu a každý človek sa musí snažiť o nápravu. Muž, ktorý toľké roky miloval svoju manželku a takto hanebne ju oklamal a podviedol, si zaslúži prinajmenšom takú pokutu, že na kolenách ho prosí svoju ženu o odpustenie. O Teresko! Moja srdca želiesko! Odpust mi, že som sa zlakomil na mladé mesko! Terka, odpust mi to, prosím, ja už to nikdy nespravím, Terka, prosím! Dobre, nebudem tu zbytočne krik robiť. Odpúšťam ti to, ale hlavne aj kvôli deťom. Ale už sa teším, keď prídeme domov. Tam s tebou inak zatočím. Teraz ma trápi. Terka, Co? ty si to najlepšie, čo mám v živote stretol! Ale aj najhlušnejšie, čo mám. To je moja žena. Teraz ma trápi už len jedna vec. To je tá mladá vypintená pipenka, ktorá sa mu drží ako klieš. A to je to. Terka, ja ich vôbec nepoznám. Počkaj. A mne je tá osoba akási povedomá. Už viem, koho mi pripomína. Úplne sa podoba na našu Katku. Ty čo sa smeješ? Však nie tu žena slučku pod krtáva a ty sa smeješ. No nejako by vodka vypadla. Máš pravdu.
Je to ona. Určite je to ona. Nielen, že je to ona, ale má ešte na sebe aj moje najnovšie šaty, ktoré mi len nedávno strojčírka ušila. No tak to je drzosť najväčšieho kalibra. To je škandál. Okamžite ju tam zavolaj. Katka, Dobrý deň, pani Japonická. Radšej ani nerozprávaj, dobre? Už to je jedna. Katka, prečo si šiel na zabavu, keď si mala doma svoje povinnosti? A prečo si mi o tom nič nepovedala? A hlavne, prečo si mi o tom celom klamala? Nehanbí sa! No, ja som išla iba kvôli starému pánovi Jablonickému. Ty stará pokuta, ty starý kocu. Ešte si budeš takéto mačičky baliť? Ja ti dám také mačičky zrobíš. A kto ti dovolil si obliecť moje najnovšie šaty? No, ja som si len ich požičiala, aby sa starý pán za mňa nemusel hanbiť a aby ma nikto nespoznal. Ty buď ticho. Starý pán, celý čas len starý pán. Pekne si ho omotal okolo prstov. Sa ťa jak taká pijavica. Odkedy to už spolu ťaháte, čo? Čo teraz čušíš, jak bož pod chrastou? Hamba ti. Za to ty až Barbera rozprávaš ty pán časa. Čo? Najprv ma oklameš, potom ideš s mojim otcom na zábavu, tak mi oprenieš moje najnovšie šaty a teraz sa tváriš, že si nevinná? Presne tak. Správne, Olga. Táto osoba tu už nemá viac čo hľadať. Vyhodil. Máš okamžitú výpoveď, zbaj si svoje veci a odísť z nášho domu. Ale... Dobrý deň sa praje. Dobré ráno. Dobrý deň. No, Poď, Šenika, už čakáme. Prišiel si na hotové. ale veď všetko som vykonal tak, ako ste mi nakázali. Ako by si vykonal? Svoju najdôležitejšiu úlohu si nevykonal. Ako si dával pozor na môjho starého, čo? Ako si dával pozor? Obyčajná detektívna krysa. Tie podpisy mal odovzdať mne a nie bulváru. Pozri, koľko problémov si tým spôsobil. Chlapi sú len mentálne nevyzretí jedince. Všetko, aby si človek robil sám. Ale veď... Mama, ty si na otca nasadila súkromného detektíva. Áno, to je len taká poistka, vieš? To nerobíš? Nerobím. Malo by si začať. Že chlapa, vždy pod kontrolou. Všetci rovná. Ale mama, veď to učila špionáž. Nie, dcera moja, tomu sa hovorí prevencia. Alebo môžeme to nazvať aj dobrý skutok prevencia. A teraz tieto dve osoby tu už nemajú čo hľadať, vyhodiť to. No. Takže ty na mňa nasadíš súkromného detektíva, mimochodom Peťa, ktorého poznám, a aby si mala dôkazy, že ťa podvádzam. Peťo, jak to celé bolo? Vysvetli to. No bolo to takto. Vaša žena, pani Japonická, si ma najala, aby som kontrolovala každý váš krok. Či už v dome, alebo na zábave. Všetko som si fotografoval, aby som mal dôkazy. Ale fotky som neposlal ani vašej žene, ani žiadnemu bulváru. Čiže tam musela byť ešte nejaká iná obecná kamera. A fotky som neposielal nikomu, hlavne kvôli Katke. Kvôli Katke? Áno, kvôli Katke, zamiloval som sa do nej. Nechcel som vyskúť jej meno. No tak my tu môžeme natočiť celú jednu sériu rodinných prípadov. Ale viete čo? Ja vám to prajem z celého srdca. Buďte spolu a ja vám ešte aj tú stovku darujem. Katka, keď tak rada tancuješ, ja ti tie šaty, ktoré si mala na zábave, darujem. Sú tvoje. Ďakujem. A ja ti, Katka moja, sľubujem, že odteraz tekáš ešte, keď som zoberiem. Aby som nemusela so starými pánmi chodiť. Ja ti, Katka, tancujem. Čo som sľúbil, to aj dodržím. Nech sa páči, stovečka je vaša. Užite v zdraví a... Čo vám poviem len? Milujte sa a množte sa. Vám ženy, tak poviem. Buďte k svojim mužom také, aby sa radi vracali domov nielen kvôli tomu, že v krčme už zatvorili.
Vám chlapi, poviem jednu vec, to je veľmi dôležité pre manželský život, to si musíte zapamätať. Posledné slovo, ktoré doma žene poviete, musí byť vždy áno, drahá, vykonám. Viete, manželstvo, to je nádherná vec. Muž celý život hľadá pokoj a nájde si ženu. Žena celý život hľadá šťastie a nájde si chlapa. A potom spolu hľadajú kompromis, ktorý neexistuje. Viete, je to komédia na celý život. Ale musím to zakončiť jednou odvekou múdrosťou, že zo ženu zle, ale bez ženy ešte horšie. Vážené dámy a páni, dovolte mi poďakovať sa v mene vás, všetkých divákov, či už Turinčanov alebo hostí, ktorých tu je požehnanie, za toto úžasné predstavenie takéto života. A dovolím si tvrdiť, že týmto predstavením sa táto partia, táto skupina ľudí zapísala skutočne veľmi veľkými písmenami do dejín slovenského divadla, ktoré má veľkú tradíciu, ale to, čo dnes predviedli, také úžasné výkony, skutočne klobúk dolu. A čo chcem ešte zvlášť poďakovať je, že nie len, že sú úžasní herci, ale sú aj úžasný tvorivý tím, lebo to, čo vidíte, tie nové kulisy, to všetko si urobili oni sami, takže treba vidieť aj to oceniť, že tá ich kreativita a práca teraz mňa ako starostu dovolte mi skutočne zložiť obrovskú poklonu tejto skupine ľudí, ktorá dnes takto úžasne nás všetkých potešila. Ďakujem pekne. It's the